Dobrý deň, volám sa Miriam Jarošová a dnes sa budeme spolu baviť o počasí a klíme s dnešným mojim hostom, s Jozefom Pechom, klimatologom zo Slovenského hydrometrologického ústavu. Dobrý deň, Jozef. Dobrý deň. Ty si klimatolog. Čím sa zaoberáš vo svojej práci? Tak je to pomerne veľa činností. Klimatológia ako koverná disciplína sa na rozdiel od meteorológie nezaoberá len aktuálnym stavom atmosféry a takými... By som povedal súvislostiami, ale um, snažíme sa to prepojiť aj s geografickým prostredím. No a našou, by som povedal, takou hlavnou úlohou na Slovenskom hydrometeorologickom ústave je analýza toho historického počasia. To znamená príprava rôznych štatistických vyhodnotení. A v tomto napríklad dosť intenzívne spolupracujeme aj s našimi kolegami, synoptickými meteorológmi, ktorí častokrát potrebujú práve pre mediálne výstupy rôzne zhodnotenia historického počasia, či napríklad nedávne vlny horúčav boli. V extrémne alebo neboli v extrémne, do akej miery e, tie dosahované maxima boli významné alebo nevýznamné. A my sa vždycky samozrejme e, snažíme pozrieť do čo najväčšie alebo najhlbšie histórie. A okrem toho máme samozrejme na starosti aj množstvo ďalšej agendy. Jedno z ďalších, by som povedal, takých dôležitých je zachraňovanie údajov, pretože my máme veľké množstvo dát v analogovom archíve, to znamená veľké množstvo údajov, ktoré momentálne už sice väčšinou prúdia z automatických meteorologických staníc v podstate nepretržite do databázy, ale pred rokom 2015-2005 máme veľké množstvo staníc ešte stále v takejto take bežnej analogovej prevádzke. A mnohé tieto dáta sa dostávajú ešte aj dnes do archívu v písomnej papierovej podobe. A toto všetko leží v archíve. A musím povedať, že zhruba asi dve tretiny všetkých nameraných údajov, ktoré sme kedy v histórii na Slovensku namerali, je ešte stále v archíve nespracovaných. Takže toto sa snažíme zachrániť ešte predtým, než sa ten papier vyslovene rozpadne. No a uh, okrem toho uh, riešime veľké množstvo agendy, ktorá súvisí napríklad aj s klimatickou zmenou, pretože tie štatistické vyhodnotenia um, v podstate spejú k tomu, že sa snažíme analyzovať dlhodobú premenlivosť a charakter klimatických podmienok na území Slovenska. Snažíme sa to hodnotiť aj v, práve v tom kontexte meniacich sa trendov. A toto je veľmi žiadaná informácia, pretože vidíme, že tá zmena klímy prebieha, je veľmi, by som povedal, aj v, z hľadiska dopadov dosť zásadná. No a s týmto súvisí aj ďalšia agenda, pretože na rozdiel od synoptických meteorológov síce ne nejdeme predpovedať nejaký okamžitý a v rámci takej tej krátkodobej predpovedi stavov počasia o 24 hodín, ale my sa snažíme pozerať na výstupy klimatických modelov, čo je ďalšia naša aktivita, že modelujeme klimatické pomery do budúcna, snažíme rozpoznať nejaké zásadné štatistické posuny v tých súboroch, či už teploty vzduchu zrážok. A takým tým základným, základnou informáciou, ku ktorej sa chceme prepracovať, je, že čo možno alebo čo budeme môcť očakávať od počasia a hlavne klímy, povedzme v roku 2050 alebo 2100, kam sa to až posunie, aby sme dokázali pripraviť povedzme aj štátne inštitúcie na to, že jednoducho takýmto smerom alebo takouto intenzitou sa budeme musieť adaptovať. Spomenul si termín klimatická zmena. Často sa s tým stretávame v médiách, že toto je následok klimatickej zmeny, ale uh, ako vlastne by si ty ako klimatolog jasne zadefinoval, že čo to ten termín klimatická zmena je? V Slovenčine, ja som sa zatiaľ vyjadroval dosť tak voľnejšie, v Slovenčine by malo byť korektnejšie používať termín zmena klímy, nie uh -huh. klimatická zmena. Je to taký ten priamy translation, alebo preklad teda z climate change. Uh -huh. Klimatická zmena, alebo zmena klímy v podstate odráža veľký súbor rôznorodých e, odoziev alebo reakcií klimatického systému, či už u nás alebo na globálnej úrovni, práve na to iniciálne globálne oteplovanie. Globálne oteplovanie je z tohto pohľadu v podstate len jeden časť prejavu zmeny uh -huh. klímy, to, že sa otepliuje. Ale klimatická zmena, pretože máme tu veľké množstvo rôznych uh, systémov, ako napríklad biosféru, uh, lesy, lesy hej. rôzne Kriosféra ekosystémy, a oceány Áno. a samotnú atmosféru. A tieto subsystémy tohto klimatického systému rôzne reagujú na to počiatočné oteplovanie. Keď hovoríš zmena klímy, to sa teraz tak používa, dobre, že si opravil, že takto by to malo byť korektné. A keď sa hovorí o... Klimatických zmenách je tam rozdiel medzi týmito dvomi vyjadreniami? Áno, je to dosť zásadný rozdiel, pretože zmena klímy v podstate terminologicky uh, definuje len tú časť uh, zmien klímy, ktorá je práve spôsobená človekom alebo výsledná, výslednou aktivitou človeka. To znamená, myslíme tým, že zmena klímy, keď sa používa singulár, tak máme na mysli práve zmenu klímy, ktorá je antropogene podmienená. Teda my a sami sme si áno. spôsobili. Ešte sa k tomu asi vrátime, že čo je príčinou áno. toho súčasného oteplovania. No zmeny klímy, alebo klimatické zmeny v minulosti, to je v podstate celý ten súbor už predošlých, zaznamenaných zmien klímy, ktoré sa odohrali v minulosti. Niektoré boli dokonca aj väčšie ako to súčasné oteplovanie, ale uh, v podstate vo svojom by som povedal, pri, vo svojej príčinnosti väčšinou boli spôsobené prírodnými faktormi, ako sú zmena intenzity slnečného zločenia, žiarenia, a sopky, sopky ano, morské prúdenia Ahoj. a napríklad zmena parametrov Ahoj. orbity a tak ďalej. Medzivládny panel pre klimatické zmeny, teda IPCC panel, vo svojej poslednej správe jednoznačne hovorí, že to, čo sa teraz deje s klímou na celom svete, je podmienené tým, čo to má z 97 či 98 to má na svedomí človek a jeho činnosť. Čo najviac spôsobuje? Čo teda najviac my spôsobujeme svojou činnosťou? Teraz by som to ešte trošku upravil, pretože posledné dve IPCC správy hovorili jednoznačne, v podstate už s matematickou istotou, takmer 100 mm -hmm. že to súčasné oteplovanie je naozaj spôsobené veľkým príkonom, respektíve zosilnením skleníkového efektu. To znamená, ten zosilnený skleníkový efekt súvisí s tým, že v atmosfére príbúda veľké množstvo uhlíka. To budem trošku konkrétnejší neskôr, ale každopádne e, treba povedať, že to číslo, ktoré si teraz uviedla, tých 97%, to je v podstate len určitý vedecký konsenzus aho, o tom, že tá klimatická zmena prebieha. prebieha ale IPCC napríklad aj v poslednej správe 2021 z minulého augusta hovorí jednoznačne, že to súčasné oteplovanie je v podstate už virtuálne e, isté, v tom zmysle, že je spôsobené okay. len e, touto antropogenou príčinnosťou. Inak povedané, pokiaľ by sme ten antropogenú príčinu odstránili, mm -hmm. ano, a ona by neexistovala, tak v súčasnosti aj klimatické modely naznačujú, že by, by sa mierne ochladzovalo. Hej. Ano. Hovoríš skleníkový efekt. Učila som sa ešte na škole, že skleníkový efekt je dobré, že je, pretože nám zabezpečuje, že vôbec môžeme žiť na Zemi, hmm. že sú tu také podmienky, že tu ľudstvo môže fungovať. Keď hovoríš, že sa zosilňuje skleníkový efekt, ako máme tomu rozumieť? Atmosféra má vo svojom objeme v atmosfére plynnú časť, to znamená vzduch, ktorá obsahuje z veľkej časti dusík kyslík a sú tam aj ďalšie stopové prvky, napríklad argón a niektoré ďalšie inertné plyny, ale na veľkú časť vyplňa aj tzv. oxid uhličitý a niektoré ďalšie tzv. skleníkové plyny. No a tie, tieto skleníkové plyny majú tendenciu ó, absorbovať časť tepelného vyžarovania planéty, ktoré vzniká v bezprostrednom okolí zemského povrchu z priameho slnečného žiarenia. To priame slnečného žiarenia, ktoré vnímame ako svit slnka, ešte bezprostredne neohrieva vzduch, ale ako náhle dostane sa na zemský povrch a cítime to väčšinou aj na pokožke, že cítime teplo. Hej? Takéto transformované teplo sa potom, tým sa potom ohrieva samotný zemský povrch a od neho vzduch. A toto vyžarovanie tzv. ER, to znamená dlhovolné okay. vyžarovanie, sa potom ďalej šíri do atmosféry. A nebyť tam tých skleníkových plynov, tak naozaj by atmosféra bola oveľa výraznejšie chladnejšia. Hovorí sa zhruba asi o 33 stupňov, to znamená mm -hmm. na miesto tej priemernej globálnej teploty zhruba 15 stupňov by sme mali asi minus 18 čo by samozrejme bolo pre to by, napríklad vodu by sme, nevhodné, nie, by sme nevhodné, áno, nevhodné. A život by tu nebol vho, no, vôbec. vôbec možný. Takže ďak, ďačíme na, naozaj oxidu uhličitému a ďalším skleníkovým plínovým, že, že, že sa tu dá vôbec prežívať. Len problém je v tom, že uh, tento systém je tak jemne vyladený na určitú konkrétnu koncentráciu oxidu uhličitého, že akékoľvek nižšie alebo vyššie uh, hodnoty. hodnoty sú nebezpečné pre planetu. Keby napríklad poklesla celková koncentrácia oxidu uhličitého pod 100 ppm, to znamená mm -hmm. 100 molekúl na milión no, molekúl vzduchu, tak. tak by sme tu mali dobu ľadovú. Mm -hmm. Alebo by sa výrazne ochladilo. Naopak, keď ideme cez 350 alebo to 400 ppm, to tak to už v podstate znamená výrazné oteplovanie. V minulosti boli aj hodnoty, ktoré presahovali 2000, dokonca 5000 ppm, ale vtedy tá planeta naozaj vyzerala trochu inak a také veľké porcie ľadu ako sú napríklad Antarktida alebo Grónsko, za týchto koncentrácií neexistovali. Áno, mm -hmm. pretože bolo príliš teplo. Celoglobálne. Hovoríš o CO2. Aké iné skleníkové plyny sú a menia sa aj ich hodnoty v atmosfére? Či tam je to viac menej vyrovnané? Áno, toto je dobrá otázka, pretože nie, netreba rozprávať len o oxide a uhličitom, aj keď ten je v podstate z našej ekonomiky taký hlavný... Hlavný hlavný výstup, ale tak. máme tu aj oveľa, aby som povedal, efektívnejšie zadržiavače tepla, a to je napríklad metán. Metán je z toho krátkodobého hľadiska prvých 10 rokov po svojej emisii asi 100-krát silnejší z hľadiska tej radiačnej efektívnosti alebo ohrevu pretože je to väčšia molekula, je asymetrickejšia mm -hmm. ako oxid uhličitý, vybruje vo ve, ve, väčšom množstve smerov, to znamená, že dokáže absorbovať väčšie množstvo tepla, ale aj vyžiariť väčšie množstvo tepla. Mm -hmm. Ďalej sú tu napríklad oxid dusný mm -hmm. a niektoré ďalšie, napríklad freóny, ktoré už sú naozaj veľmi komplexné a mm -hmm. zlúčeniny. A napríklad niektoré druhy freónov e, sú dokonca až 15 tisíc krát silnejšie. Mm -hmm. Našťastie ich koncentrácie zatiaľ ešte nie sú významne vysoké, do, dokonca by sa povedalo, že, že mierne klesajú. Mierne klesajú ale v v prípade metánu oxidu dusného tie trendy sú v... Podobná ako pri oxide uhličitom, aj keď v absolútnom množstve nedosahujú takú koncentráciu ako oxid uhličitý. Vodná para? vodná para je veľmi zaujímavý plyn, pretože naozaj z toho prírodzeného skleníkového efektu vytvára asi 60 toho prírodzeného skleníkového efektu, to znamená, vodná para je tiež skleníkový efekt, ale na rozdiel od oxidu uhličitého metánu zotrváva v atmosfére pomerne krátku dobu a jej koncentrácia veľmi závisí od teploty. To znamená, ako náhle znižíš teplotu, teplotu tak, tak dostaneš dostaneš z atmosféry aj vodnú, vodnú páru. Hej. Inak povedané, vodná para je takzvaným udržiavacím skleníkovým plynom, ale môže byť veľmi nebezpečná, najmä v prípade, že celková koncentrácia metánu a oxidu uhličitého prekročí, prekročí nejakú, nejakú veľmi kritickú mm -hmm. hranicu. A najmä môže to byť nebezpečné v ďalekej budúcnosti, kedy sa nám otepli povedzme o 10C na globálnej úrovni a vtedy môže dôjsť k takému veľmi silnému spätnému oteplovaniu zo strany vodnej pary, kedy mm -hmm. sa kedy aj výpar z oceánov dosiahne určitú kritickú hranicu. A to sa práve stalo pred miliardami rokov na Venuši, pretože Venuša bola kedysi asi pravdepodobne veľmi, veľmi podobná zemi a tam sa stala istá vec, ktorú ešte nechápeme presne, ale oceány sa začali vyparovať do atmosféry a tá silná spätná, spätná väzba, väzba zo strany vodnej pary spôsobila, že to globálne oteplovanie sa dostalo do tzv. slučky a už sa, už nedalo, sa nedalo zastaviť. IPCC, teda ten medzivládny panel pre klimatickú zmenu, zároveň hovorí aj o tom, že existujú určité hraničné hodnoty, ktoré by sa pri oteplovaní nemali prekročiť. Hej, Jedna tá hraničná hodnota je 1,5 stupňa, ale tam si myslím, že tam už sme tak na hrane mm -hmm. tohoto. A robí sa všetko možné preto, aby sa táto hranica neprekročila. Potom je taký, by som, ja by som to nazvala z môjho pohľadu meteorologa, ako realistickejší pohľad na oteplovanie. A potom je niečo, čo je až úplne strašidelné. Mm -hmm. Kde sa teraz na tejto pomyselnej línii nachádzame? Tak ešte doplním, že tá druhá hranica je 2 stupne, stupne. Celzia. ono samozrejme tieto hodnoty nespadli len tak z neba, ale na základe práve paleoklimatologického výskumu vieme, že pri dosiahnutí 1,5 stupňového oteplenia za nejaký časový, časový úsek. úsek môžu dôjsť veľmi negatívne konsekvencie na planete. To znamená, že dôjde k prílišnej, povedzme, acidifikácii oceánov, tým pádom v podstate napríklad môžu mať koraly, tropické koraly veľký problém Bolo prežiť. prežiť áno, a práve pri 1,5 stupňovej teplote toto naozaj reálne hrozí. Pri 2 stupňoch Celzia je tá hranica ešte vyššia. No aby som, a, a tie dopady budú ešte zásadnejšie aj pre nás ľudí. A možno že si sa k tomu ešte dostaneme, ale aby som povedal, že realisticky momentálne sme, to treba naozaj veľmi zdôrazniť, že to globálne oteplovanie akceleruje veľmi rýchlo. A naozaj žijeme ešte z toho, čo sme vypustili z hľadiska oxidu uhličitého pred 40 rokmi. To znamená, že my sa momentálne pomerne rýchlo začíname oteplovať vo všetkých regiónoch sveta. Tá regionálna teplota stúpa až príliš rýchlo na to, aby sme sa dokázali na to nejak realisticky adaptovať. A z hľadiska tých dnešných poznatkov vieme, že 1,5C teplotu alebo tú hranicu. Hranici, natrvalo v podstate prekročíme niekedy na začiatku budúcej dekády, to znamená po roku 2030, reálne až je medzi rokom 2030-35. A tu dvojstupňovú, pokiaľ to globálne oteplovanie nezastavíme alebo nestabilizujeme globálnu teplotu, tak tá nás čaká o asi 10 rokov neskôr. No a problém je v tom, že všetky adaptačné stratégie, ktoré k dispozícii majú rôzne štáty, či už Fínsko, Slovensko alebo Spojené štáty, Veľká Británia, väčšinou tie opatrenia sú nadimanzované maximálne do dvojstupňového oteplovania. Je. Takže my v podstate nevieme a ani sa pravdepodobne nebudeme veľmi efektívne vedieť adaptovať na to, čo príde po roku 2045, povedzme. Ano? Poďme z toho globálneho teraz viac do Európy, do Strednej Európy, kde sme, lebo môže si niekto povedať, že čo tam je ako korali, však kde ja som od koralov. Ako sa v súčasnosti prejavuje klimatická zmena na Slovensku? Ľudia si to pravdepodobne už začínajú pomerne výrazne všímať, pretože sa nám mení klimatický charakter v podstate všetkých ročných období. Najviac to pociťujeme asi v zime. Čiastočne samozrejme aj v lete, lebo práve od roku 1992 sa nám začali vo väčšej kadencii a častejšie vyskytovať dosť dlhé vlny horúčov, kedy teplota presiahne 30 c uh -huh. A častokrát, napríklad, príklad tohto roka je naozaj veľmi extrémny. Máme jedno z najteplejších liet vôbec v histórii. Ak by august skončil teplotný nadnormálny, tak toto bude asi druhé najteplejšie leto v histórii od roku 1950, uh -huh. respektíve od roku 1850 možno aj. Uh -huh. No a Problém je v tom, že na konci júna, na začiatku júla a potom v druhej polovici júla sme tu mali pomerne extrémne, síce krátke, ale extrémne vlny horúčajú a v obidvoch prípadoch tá teplota išla výrazne na 38 stupňov v tých píkoch. Píko, A takéto, takúto kombináciu dvoch vln horúčov, takto extrémnych sme na Slovensku ešte nemali. Dokonca ani v roku 2015 či 2019, kedy boli tiež veľmi dlhé. Takže toto je jedna z takých výrazných konsekvencií, že nám príbudajú takto teplé, abnormálne teplé obdobia. A navyše tento rok sa to veľmi kombinuje aj s tým extrémnym suchom a to je ďalší fenomén, ktorý práve s tým regionálnym narastom teploty prichádza veľmi rýchlo a prišiel oveľa rýchlejšie, než sme predpokladali. My sme takéto podmienky čakali až po roku 2030 na Slovensku a výrazne sa to už prejavilo v tejto poslednej dekáde po roku 2010. No a okrem toho prichádzajú aj rôzne ďalšie extrémy a mm, zásadný... Prejav, ktorý vnímame na Slovensku, je výrazný, výrazná zmena tzv. hydrologického cyklu. Mm -hmm tá sa prejavuje predovšetkým v tom, ako často a ako, akým, akou intenzitou nám prší napríklad v letnom období. Okrem toho, že sa nám predlžujú práve tie suché obdobia, tak prichádzajú navalové zrážky, ktoré častokrát, a bol to príklad aj posledného mesiaca, celý júl 2022 bol v podstate na Slovensku suchý, zrážky sa vyskytovali pomerne zriedkavo a teraz prišiel posledný víkend celého júla a napršal v podstate mesačný úhrn v niektorých oblastiach. Hej. Takže takéto veľmi krajné distribúcie, časové distribúcie zrážok nám prichádzajú častejšie, mali sme to aj v marci tohto roku. Tá istá situácia, áno, posledného marca, Posledná, nápadov, všetko. Me, me, všetko. Hej. Takže, a toto, toto nie je pre tú prírodu veľmi dobré. Áno, my by sme potrebovali, keby tie zrážky prichádzali pravidelnejšie, v menších množstvách a aby mala tá pôda naozaj čas, čas absorbovať. Absorbovať to celé, lebo tak. takéto tie prívalové zrážky nie sú veľmi vhodné. Aj Oni... z toho dôvodu, že stečú po tej vysušenej no, no. pôde. A Oni ešte viac podporujú, podporujú to sucho, tak. takže toto nie je veľmi dobrá nie je dobrý trend. Takže keď si povedal, že v lete prší menej, ja si pamätám zo školy, že rozdelenie zrážok počas roka bolo práve groty zrážok, spadlo do... Alebo spadalo do tých letných mesiacov. Tuším, skoro 40% z celého roka to bolo práve tie letné mesiace. Ano. Takže zrážky teraz chýbajú v lete a nie je to tak, že by sa niekde rozložili do tých iných ročných období? No napríklad častokrát nám tieto veľmi teplé a suché mesiace, pardon, leta, momentálne končia dosť vlhkými septembrami. September je mesiac, kedy už naozaj tú vlahu veľmi pre tú prírodu nepotrebujeme, pretože už je po úrode. Samozrejme, každopádne tá vegetácia ešte z toho žije aj do novembra, ale september je v podstate jediný mesiac, kde tie zrážky naozaj veľmi rýchlo idú hore, hlavne v tej západnej časti Slovenska. Takže tie Horúce leta častokrát bývajú hlavne 1. septembri, 2. septembri tak je rýchlo odstrihnuté a prichádza takéto vlhšie obdobie. Ale čo sa nám teda v posledných rokoch začína opäť objavovať, je, že napríklad keď príde nejaké babie leto, tak je veľmi horúce. horúce. Ako Ciež. napríklad v 2019 sme mali ešte v druhej polovici októbra 27C, no, to je veľmi, veľmi vysoko. Takže toto, naozaj sa nám začínajú posúvať tie ročné obdobia tým, ako sa otepluje, tak leto začína sa naťahovať, je dlhšie. Uh -huh. Napríklad v roku 2018 sme ho mali asi 140 dní, od polovice apríla až do konca, takmer do konca oktobra. Je dobré, A uh, ide to skôr na úkor tej jesene, to znamená jesen sa pomerne rýchlo skracuje. Uh, vo svojom začiatku väčšinou jesen býva daždivejšia uh -huh. ako v minulosti. Naopak, v posledných rokoch registrujeme dosť suché oktobre a novembre. Mm -hmm. No a e, celé, to, celé nám to tak ako začína pripomínať také tie vlhšie súptropy. No, Horúce teplé leto, potom vystriedalé začiatok začiat daždivý, daždivý, daždivý začiatok jesene. No a mierna zima. E, zimy kedysi boli naozaj pomerne také ako stabilné z hľadiska uh -huh. teploty. Nemuselo, nemys nemuseli sa vyskytovať nejaké tuhé, tuhé zimy, zimy, ako uh -huh. boli periódy, kedy sa vyskytovali, ale tie zimy predovšetkým boli také stabilnejšie, to znamená, že keď na nasnežilo niekedy koncom novembra, tak ten sneh sa napríklad v tých stredohorských a vysokorských podmienkach udržal v podstate až do marca, mája. Ano? Tých, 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 až tých, až a, a mali sme predovšetkým aj pravidelnejšiu snehovú pokrývku v nížinách. Mm -hmm. ano? Takže toto teraz chýba, pretože počnúc zimou 2013-2014, tu máme častejšie zimy, ktoré nie sú len teplé, ale ta snehová pokrývka sa nevytvára tak často, tak pravidelne. A s týmto pravdepodobne už potom súvisí aj to začínajúce jarné le -sucho, le sucho, ktoré aj. prichádza Ajo, skôr. Áno, Áno, lebo vlastne zimná, zimná snehová pokrývka vytvára tú vlahy na tie, na tie jarné mesiace, a keď chýba. A v poslednej dobe, teda neviem, či je to len môj pohľad, ty ako klimatolog možno povieš, že nie, alebo možno povieš, že dobre som si všimla, začínajú byť tie zimné mesiace uh, viac ufúkané, že je to veternejšie a to ešte vlastne podporuje celý ten výpar a stratu vlahy. Áno, posledné, posledné zimy sme mali naozaj dosť veterné, na tá zima samozrejme aj v minulosti bola veľmi premenlivá a striedali sa aj veľké, tak aby som povedal, teplotné výkyvy, ale tým ako sa viac otepluje, tak sú tie výkyvy výraznejšie. To znamená, napríklad ak si dobre pamätáš, tak na prelome rokov 2021-2022 no. sme mali extrémne teplý no, silvester a potom nasadovalo asi 5-dňové obdobie, kedy sme tu na juhozápade mali teploty až do 16 To a to bol naozaj mi, mimoriadne extrém. V minulosti to trvalo jeden deň a teraz sa tie periódy naťahujú. No a naozaj um, treba si uvedomiť, že toto súvisí samozrejme aj s globálnym oteplovaním v celej strednej Európe. Tie cyklóny, ktoré k nám prinášajú, to veternejšie, nestabilnejšie počasie, v priestore južne od Grónska naozaj dosahujú mimoriadne nízke, nízke tlaky. tlaky a centrálne tlaky to znamená, sú výraznejšie vo svojich prejavoch a aj rozsiahlejšie. A my niekedy sa len pozeráme na tlakovú niž, ktorá postupuje od Islandu smerom k nám a má tlak 950-945 hektopaskal. To sme v minulosti to videli svedená. veľmi zriedkavo a teraz sa to zde veľmi pravidelne. Hovoríš teda, že leta sa ako keby naťahovali? Áno, a budú tam častejšie sa pozorovať nejaké vlny horúčav, ktoré budú vyčerpávať nielen človeka, ale aj, ale aj celú prírodu. Myslíš si, že v akom horizonte, alebo aký je tvoj predpoklad, že v akom horizonte sa dostaneme uh, do takej tej asi to nepoviem celkom odborne, do takej tej chorvátskej klímy. Ja si myslím, že v niektorých rokoch ju už v podstate máme, aj keď nie je úplne tak typicky, ako je to v Chorvátsku, alebo dole, výužne od Dubrovnika, ale prvé také výrazné leto 2015. To bolo leto, ktoré trvalo tiež pomerne dlho a vystriedalo sa tam asi 6 vln horúčav, ktoré boli naozaj veľmi výrazné. No a z hľadiska takej tej priemernej teploty boli také ukažkové leta 2018-2019, ktoré nakoniec aj ako na úrovni ročného priemeru sa už veľmi ponosovali mm -hmm. na, na niečo, čo už majú skôr typické, alebo čo bolo kedysi 500. typické v Severnom Taliansku na úrovni Benátok-Milána. V roku 2018 sme mali prvýkrát v histórii meteorologickú stanicu, ktorá dosiahla ročný priemer 13-Celzia v 50-60 rokoch toto bolo typická teplota pre Benátky. Benátky hej, Takže bol... my, my sa už v niektorých rokoch naozaj k tomu pri, uh, podobáme a myslím, že aj tohto ročné leto bude veľkým veľkým takým no, lastovičkou. Tohtoročné leto má pred sebou ešte vlastne jeden, jeden mesiac, mesiac, lebo sme na začiatku posledného mesiaca a zatiaľ to vyzerá tak, som si zo pár čísel, že v Hurbanové sme v júli mali 16 tropických dní, to znamená dní s maximálnou teplotou aspoň 30 stupňov Celzia, 8 supertropických, to znamená s teplotou aspoň 35 stupňov Celzia. Niekto si môže povedať, no však Hurbanovo, naša najjužnejšia stanica, čo by tam už malo byť, ale napríklad aj Liesek mal v júli 4 tropické dni a neviem, či v klimatickom normále pre Liesek sú vôbec zadefinované tropické dni v takomto vysokom no, v minulosti, počte? V minulosti sa to nevyskytovalo. Dokonca veľký rozdiel vidíme aj v prípade napríklad takej stanice ako sú Dudince, ktoré sú no. v podstate na juhu. No, hej, hej. A asi necelých 50 kilometrov severne od Štúrova a kedysi sme tam mali priemer tropických dní 5. Teraz je to 50. 50 ano. A Telgard, ďalší extrém. V minulosti sa tropické dni tam takmer nevyskytovali, dokonca ani tropické noci. A nechcem povedať priamo, že dnes to už je typické, ale tohto roku sme tam mali už minimálne 5 tropických dní a dokonca v dlhej sérii za sebou. Keď si spomenul tie dudince, že 50 tropických dní, treba si uvedomiť, že meteorologické leto má 92 dní. To znamená, že 50 tropických dní... Ne, v podstate už no, 70 leta, no. Už je je, je takto, takto horúci. Vždy pred letom vychádzajú určité prognozy, s ktorými keď si ich pozriem, tak asi aj ty si tak poviem, že no určite. Toto leto bolo prognozované veľmi horúce a suché. Zatiaľ to tak je. Ale prekvapilo ťa niečo, keď si porovnal prognozu s tým, ako sa to leto zatiaľ vyvíja? Mne tie prognozy veľmi nevychádzajú. <laughs> Takže <laughs> dobre, dobre. No. ja som tam samozrejme videl niekedy ešte v máji, v apríli signál, že naozaj to leto bude nadpriemerne teplé. teplé. No. Ale to ešte neznamená, že, že bude aj tak suché. Napríklad v prípade zrážok je ten signál v modeloch naozaj veľmi neúčitý, mm -hmm. nejasný. A to, že napríklad sa veľ, taká intenzívnejšia burková činnosť vyskytla v podstate len na začiatku leta v júni, ma dosť prekvapilo. Sice je to typický mesiac pre konvekciu, konvekciu, ale to, že bol júl nakoniec tak suchý, ano, neber, nebrať do úvahy ten posledný, posledný deň, deň. Tak, to ma veľmi prekvapilo. A myslím, že v tomto odkaze alebo v tomto charaktere bude zrejme pokračovať aj august a práve aj preto tie dopady toho sucha už na vegetáciu sú naozaj tak drsné a krajina v mnohých prípadoch už pripomína skôr jeseň. No. Spomenul si termín, že nadpriemerne. S čím porovnávate aktuálny stav, keď, keď si dovolíš povedať, že niečo bolo nadpriemerné alebo niečo bolo podpriemerné? Klimatológovia používajú také špeciálne štandardne zadefinované minimálne 30 ročné obdobia, sú to tzv. normály alebo dlhodobé priemery. Takým štandardným normálom je obdobie toho tej druhej pardon, 20. storočia, klimatický normál 1961-90, ktorý veľmi vystihuje povahu celého 20. storočia, nebrať do úvahy teda to posledné 20 ročie. No a uh, napríklad toto obdobie, 30-ročné 61-90, uh, splňa všetky podmienky toho, že veľmi dobre to vystihuje celé 20. storočie z hľadiska premedlivosti, z hľadiska toho, že v tomto období sme nezaznamenali ani nejaký výraznejší trend. Áno, to oteplenie nastúpilo u nás v podstate až v druhej polovici 80. rokov. No a uh, počnúc 61-90 uh, definujeme ďalšie normály. No a je samozrejme veľmi dôležité, aby samozrejme to bolo porovnávané s normálom, ktorý je nám povedzme, že najbližší. najbližší. najnovší normál je 1991-2020, ale ten je už na rozdiel od toho predošlého menovaného normálu postihnutý dosť veľkou nestacionaritou. to znamená, od roku 1990 sledujeme na Slovensku výrazný trend vo všetkých sezónach, takže je veľmi sporné a je to veľmi na polemiku, že či je takýto normál 30-ročný už štandardným, respektíve hodne používateľným. Ano? Ale ak si dobre pamätám, tak Svetová meteorologická organizácia, ktorá celé toto nejakým spôsobom monitoruje a dáva nejaké noty, ako, ako mm -hmm. porovnávať a s čím porovnávať, tak tá odporúča, aby sa porovnávalo aj podľa toho starého normálu mm -hmm. 61.90, ktorý ešte ona považuje, že nebol ovplyvnený klimatickou zmenou, a aby sa to zároveň porovnávalo aj podľa 91-2020, ktorý už bol výrazne ovplyvnený ja, klimatickou ono. zmenou. My takúto dualitu v podstate používame aj na Slovenskom hydrometrologickom ústave, to znamená, my to dokonca... Po, po, porovnávame aj s tým predošlým, 81 na 2010, aby sme, pretože jednotlivé jednotlivé normály sú od seba, m, oni sa navzájom samozrejme prekrývajú, majú trošku iný teplotný charakter, ale hlavne sa výrazne líšia v zrážkach. Ano. Ano. Takže je dobré porovnať to, povedzme, s čo najdlhším na obdobím. Ano. Keď takto porovnávate na čo najdlhšie obdobie, ktoré to obdobie bolo zatiaľ na území Slovenska najteplejšie a ktoré bolo najzrážkovejšie. Najteplejšie je samozrejme posledný normál 91-2020. Z hľadiska zrážok bol pomerne vlhký práve ten normál 81-2010, pretože po roku... 90-95 nám výrazne narastli zrážky. 61-90 na nebol až tak vlhký, ale keby sme brali do úvahy napríklad normál 51-80, na uh -huh. ten bol výrazne vlhší už. než napríklad 61-90. Na Keď IPCC hovorí o tom, že sa budú u nás pozorovať, u nás teda teraz myslím celo svetovo, zvyšovanie teploty o určité hodnoty, pričom je dobré, ako sme už aj my tu spomenuli, zachovať čo najdlhšie, ten 1,5 stupňa a neprekročiť 2. Keď sa pozrieme na Slovensko, ako sme na Slovensku, keď to porovnáme s týmito teplotnými hodnotami, sme teplejší, alebo to je od lokality k lokalite? Ako, ako? No, všeobecne platí, že zatiaľ máme za sebou zhruba jednostupňové oteplenie od polovice 19. storočia. Áno, posledných 150 zhruba. rokov zhruba. Uh, všeobecne platí, že kontinenty sa oteplujú rýchlejšie ako ten globálny priemer, pretože tu máme oceány, ktoré to trošku to ešte vlastne ťahajú, dole, ešte no. to vytvárajú taký bezpečný buffer, prstí a to, kvôli svojej, svojmu charakteru. charakteru no a všeobecne platí aj to, že z priestor Strednej Európy sa z hľadiska oteplovania, ak nebereme tú perifériu Arktídy na severe, tak sa otepluje pomerne rýchlo a asi dvojnásobným tempom ako je globálny priemer. To znamená, za posledných asi 70 rokov registrujeme zhruba dvojstupňové oteplenie. Ano, a z hľadiska sezón sa najrychlejšie otepluje leto. Mm -hmm. Zhruba asi v niektorých južnejších oblastiach asi až o 3 stupne Dobre, teda na území Slovenska asi o 2 stupne, hej? Ale to by znamenalo, že keď si tak dobre pamätám, to ako keby sme juh Slovenska presunuli niekde severnejšie. Mm -hmm. Nie? Niekde na Liptov? No, 2 stupne Celsia znamená, že v podstate Žilina má klimatické podmienky už dnešného Hurbanova spred, spred zhruba X 100 nejakého, rokmi. Hej, ano, hej. To znamená, že tam už sa dajú pestovať veci, ktoré sa pred 100 rokmi zhruba asi pestovali na úrovni Komár, na Hurbanova. A to aj tak vidieť, keď, sa, keď cestuješ naprieč krajinou aj po pod Tatry, bežne sa tam pestuje už kukurica. No, ano. na, Orave, na Orave myslím, že už dajú aj kapustu. Áno, nie je to problém. No a Marhule, s ktorými bol väčšinou problém, ano. dokonca aj na Hornej Nitre, tak už naozaj je to dosť bežná súčasť, dokonca aj na spíši hore. Ale samozrejme závisí od toho, ako je sucho, ako je teplo. No a tie južnejšie oblasti sa posunuli v podstate na úroveň toho Severného Talianska, Stredného Balkánu. Ano. Na budúcnosti, ak prekonáme dvojstupňové globálne oteplovanie, tak u nás to bude znamenať teda ďalšie asi dva stupne v, po ešte? v porovnaní so súčasnosťou. Ano. No dobré, a to sa potom kam vlastne posunieme? No Hurbánovo e, momentálne, teda, ako som povedal, má už podmienky zhruba na úrovni Benátok a no. ak to pôjde o ďalšie dva stupne celzia, tak sa presunieme tak na úroveň Skopie, to znamená Macedónska. No. No a e, podľa tých horších scenárov, podľa ktorých sa bohužiaľ zatiaľ aj posúvame teplotne, napríklad RC, RCP-85K, čo je ten no, pesimistický no, scenár, tak Hurbanovo ku koncu alebo už v druhej polovice, polovici tohto storočia môže atakovať priemernú ročnú teplotu 16 stupňov. Teraz vám no. poviem, že v polovici 20. storočia sme mali tu asi 10, 10 stupňov, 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 no. Celsia, a, to, a, na konci, na a na konci v poslednej doby ľadovej bolo v Urbanove zhruba nula. Ano, v tom, tom, najchladnejšom období. Takže o 16, teda o 6 stupňov sa pravdepodobne posunieme len v tomto storočí. a keď si tak ako pozrieš, kde je 16 stupňový no. priemerná ročná teplota, tak to je Valencia, ano, uh -huh. Severné Grécko, uh -huh. niektoré severnejšie oblasti Turecka. Ano. A v kombinácii s veľkým suchom, toto môže naozaj v budúcnosti pripomínať skôr Stredné Turecko. Uh, možno niekto, kto počúva, si povie, že no tak tu budete plešie. Hm. Dobre, ale to nie je iba o, o tom, že tak tu budete plešie. Na to sú naviazané aj iné cykly, ktoré v prírode sú. Príroda si možno nejakým spôsobom poradí, ale čo my ako spoločnosť? No, zásadný problém, ktorý budeme mať, bude nielen to, že horúce letá, ano, Samozrejme, my na to veľmi citlivo reagujeme. Stačila jedna vlna horúčav a v Bratislave sme mali veľké množstvo výjazdov, Aha. pretože čím teplejšie podmienky budeme mať v lete, tak tým sa budú častejšie vyskytovať napríklad aj tropické noci. Tropické noci. Tropická noc je stav, kedy teplota neklesne pod 20C. No a toto je dosť taká kritická fyziologická, fyziologická teplota, ktorá nám dáva možnosť, respektíve keď to klesne pod 20C, dáva nám to možnosť, že sa ešte relatívne dobre. Uh, odpočineme si že počas si noci ten, no. ten organizmus sa tak ako nabudí získa Zregeneru zregeneruje, zregeneruje je. tak ako náhle to ide cez 20 C a ak náhodou nemáme klimatizáciu alebo iné možnosti ochladenia tak je to v nás veľmi vyčerpávajúce hlavne keď, keď sa to ako reťazí je z jedného dňa na druhý a naozaj existujú vedecké štúdie ktoré hovoria, že viac ako 3 alebo 5 dní za sebou, tropickej noci, dokáže znížiť výkonnosť človeka mm -hmm. v ďalšom dni o viac ako 10 až 20 Takže v závislosti samozrejme od nadstavenia ano, a od kondície. Ale ten, ten pokles výkonnosti je naozaj veľmi citeľný a môže to mať výrazný efekt aj na ekonomiku. To si veľa, veľa ľudí asi ne, veľmi neuvedomuje. Každopádne ďalším problémom, ktorý v budúcnosti budeme mať, bude nedostatok vody, pretože mm -hmm. veľmi rýchlo sa otepluje a... Na každý ďalší stupeň oteplenia potrebujeme do toho systému dodať isté množstvo, isté množstvo vody, vody, aby jednoducho k tomu suchu nedost, ne, nedochádzalo. No a toto nepo, nepozorujeme. Máme menšie množstvo snehu, máme zrážky, ktoré prichádzajú návalovito a veľmi rýchlo odtekajú. odtekajú to hej. znamená, že sú neefektívne a nevyužiteľné ne, pre krajinu. Takže celkovo to vychádza tak, že tá krajina vysychá a čo, čo tak zachovať vodu v prírode, nejak akože vrátiť riekam ich prírodzený tok, to si myslím, že teraz sa snažia niektoré občianské združenia, ktoré si toto uvedomujú, naprávať to, čo sa v 70. rokoch robilo, že sa vydláždilo, vybetonovalo, mm, mm. aby to rýchlo otieklo, tak sa teraz snaží vrácať opäť tá voda do prírody. Myslím si, že m, viem, že nie si teda plnohospodár, ale myslím si, že toto bude dostačujúce na to, keď si povedal, že o každý ďalší stupeň, keď sa oteplí, sa musia dodať milimetre vláhy. Ja si myslím, že z časti to môže pomôcť, hlavne pri, hlavne v tej prvej polovici tohto storočia, to znamená do roku 2050, nevieme, čo bude potom, ale na to, aby sme sa pripravili na dlhšie periódy sucha, tak je potrebné, aby sme naozaj zmenili úplnú koncepciu toho, ako sa pracuje s vodou v krajine. Mm -hmm. To znamená, udržiavať ten výraznejší prebytok zimných zrážok, pretože tam sa nám začínajú vyskytovať viac stekuté zrážky, to znamená častejšie prší v zime. Uh -huh. A ten prebytok, pretože v zime stále pomerne dosť prší, tak aj sneží na severe, uh -huh. tak ten prebytok proste treba uskladniť v tej prírode. Nie, nie som za to, aby sa budovali nejaké veľké priehrady. Uh -huh. Skôr to ísť alebo skôr ísť s tou koncepciou návratu k prírodzenej alebo prírodnej riečnej krajine, aby uh -huh. sa jednoducho korytá, tak ako si povedala, nedláždili, aby jednoducho mali širšie možnosti meandrovania a aby jednoducho sa podporovali aj také vodné ekosystémy, ako sú mokrade, mm -hmm. bažiny. A samozrejme, treba veľa urobiť aj v tej polnohospodárskej krajine, pretože tá je momentálne z hľadiska využiviteľnosti vody naozaj v katastrofálnom stave. To znamená, máme stále veľké ľány. Áno, ktoré jednoducho je, zvyšujú, jedno zvy. zvyšujú erozivitu pôdy a m, pokiaľ tam nedostaneme také tie prírodné prvky, ako sú medze, áno, také tie prírodzené remisky, depresie, remísky, no. tak no. jednoducho budeme tu mať stále veľké problémy s tým, že tá krajina jednoducho bude prichádzať o vodu. No to, čo hovoríš, nie je veľmi potešujúce. Teda problémy s vodou, s vysokou teplotou, my ako ľudia budeme mať problémy, aby sme si vôbec oddychli. A čo, keby sme si povedali, že od zajtra už nedáme ani molekulu CO2, že sa budeme snažiť z tých viac ako 400 ppm dostať sa niekde na hodnotu 80. rokov, kedy to bolo nejakých 360-370 uh -huh. ppm. Išlo by to vôbec? Chyba, chyba na to nejaké, by som povedal, že razantné rozhodnutie. Zo dňa na deň to určite nepôjde, aj keď by to hypoteticky prišlo, tak tá zotrovačnosť toho oteplovania ešte by spôsobovala, že sa nejakých 40 rokov bude oteplovať, ale ešte. samozrejme ne? nie tak rýchlo, pretože dôjde k stabilizácii. Možno by sme dokonca aj tzv. preskočili, preskočili 1,5 stupňa Celzia, možno aj dvojstupňové oteplenie, ale Naozaj, keby sme to zajtra hneď odstrihli všetko, tak v druhej polovici tohto storočia by tá situácia asi nebola tak kritická, ako ju prognozujeme. To znamená, že nedochádzalo by k tomu akcelerovaniu. Každopádne, to, či to ide, je otázka možno aj skôr na politikov a na ľudí, povedzme, z biznisu. Ale takéto vysovanie, že razantné a hlavne nepripravené kroky by nás možno stáli aj nejaké tie percenta v ekonomike. Ja síce za toto veľmi nebojujem, ale treba si uvedomiť, že, že máme tu nejaký systém, ktorý v rámci toho kapitalizmu funguje a nebolo by dobre, aby sme teda našim rozhodnutím odsudili milióny ľudí na chudobu. Takže treba, aby tie opatrenia boli aj sociálne spravodlivé. A to znamená, že treba, treba tú spoločnosť dlhodobo pripravovať na, na to, aby išla nielen šetrnejším spôsobom, to znamená, mali by sme veľké množstvo financií a času venovať úsporám a hlavne šetreniu energie, ale súčasne robiť aj tie adaptačné opatrenia, ktoré už sú nevyhnutné, pretože tie dôsledky už sú tu a sú dosť pomerne tvrdé. Takže um, len... Toto je problém, že sa to nedá robiť z roka na rok, na toto sa treba pripraviť, aby sme naozaj tú ekonomiku nezdevastovali doslova. Mm -hmm. Takže by bolo dobré, aby politici alebo tí, čo majú o tom možnosť rozhodnúť, veľmi veľmi citlivo počúvali vás ako vedcov, ktorí sa týmto zaoberáte a ruka v ruke by ste nastavovali tú spoločnosť tak, aby keď už to oteplenie jednoducho nedokážeme zastaviť, aby to nebolo také rýchle a nezdevastovalo to, čo tu ľudstvo vybudovalo. Tak, presne tak. Máme veľké množstvo technológií, ktoré samozrejme zatiaľ asi nám ešte ne, nedokážu úplne pomôcť týmto problémom. Každopádne Nechcel by som, aby toto vyvýznelo, že som za nejaké veľmi rýchlo kvasné riešenia. riešenia. Každopádne je treba, ako som už naznačil, pripravovať sa na tie riešenia dlhodobo a nečakať na nejakú poslednú príležitosť mm -hmm. a tak povediať, zriešiť to na poslednú chvíľu, pretože to nemusí byť dostatočne efektívne. Každopádne je tu veľké množstvo ľudí, ktorí už v rôznych bizných sférach a štátnych orgánoch pracujú a vedia si predstaviť v jednotlivých sektoroch, čo treba robiť. Ano. A čo treba robiť napríklad aj v krajine. A treba súčasne aj povedať, že... Neexistuje jedno zázračné riešenie. Ano. Niektorí ľudia hovoria... Taká kombinácia viacerých riešení. Treba to dať dohromady a treba súčasne riešiť emisie v priemysle, v doprave. Treba ľuďom vysvetliť, že tento životný štýl nie je dlhodobo udržateľný, keď to tak poviem aktivisticky. Ale treba zase vysvetliť aj biologom a tým, ktorí pracujú s uhlíkom v prírode, že jediné možné riešenie nie je napríklad len, že budeme vysadzať nové stromy. Ano? Um. Tu treba, samozrejme, stromy nám s tým môžu pomôcť, pretože treba zvýšiť zachyt uhlíka do pôdy a do biosféry, ale súčasne my musíme aj znižovať tie emisie. Ano? To znamená, že netreba sa pripravovať len na tie zachytné opatrenia, ale musíme naozaj stabilizovať emisie a globálnu koncentráciu oxidu uhličitého a neskôr aj metánu, aby nám to globálne oteplovanie neutieklo, tak povediac. Uh -huh. Takže ak by som to tak mohla zhrnúť. Máme to tu, máme tu klimatickú zmenu, žijeme v klimatickej zmene a musíme sa pripraviť na to, že či chceme alebo nechceme, tak klimatická zmena bude ovplyvňovať náš každodenný život z roka na rok stále viac a viac. Stále viac a viac a vymenil by som tam ten budúci čas za prítomný, pretože ono to už v podstate tu je a my sme tak povediac v tejto fáze, že sa ako veľa zatiaľ nerobí. Máme síce napísané stratégie, ale to čo by sme mohli potenciálne robiť, nerobíme zatiaľ. No a my sme v takom tom štádiu, že sa tak trošku varíme ako tie žabičky v uh -huh. v poliovke. A stále sa nám to zdá, že tá klimatická že zmena, áno, že tá klimatická zmena je stále taká ako nevýrazná. Niektorí naozaj hovoria, že je príliš pomalá, no len ten nepríjemný fakt je v tom, že ona naozaj akceleruje, naozaj sa zrýchluje a ak bude na, natoľko rýchla, že si to už všetci uvedomia, že už, už, už môže byť naozaj veľmi neskoro. neskoro. Takže mm. práve preto hovorím, že na tie opatrenia sa treba pripravovať s veľkým časovým predstihom a napríklad aj tento rok, čo máme extrémne sucho na Slovensku, tak mnohí sa nás pýtajú, ako to máme riešiť. No tak v takejto situácii no sa už nedá veľa težko. robiť, pretože môžete akurát tak vyviezť cisterny do nejakej do obce. Na to, na to, že sme už pred 30 rokmi, moji kolegovia hovorili, že naozaj no, takáto situácia môže nastať na Slovensku, kedy bude dlhodobé sucho tak už keby vtedy politici počúvali týchto expertov, tak by pravdepodobne už pripravili tú krajinu na to, že bude odolnejšie voči sluchu. Aj, aj. Ano? Vzhľadom na tie opatrenia, ktoré som už povedal. Takže treba si na to dodávať pozor a ak tento rok bude natoľko extrémny, že nám naozaj ukáže taký ako zdvihnutý prst, tak by sme to mali zodpovedne začať riešiť a čo možno najrychlejšie, prijať určité efektívne opatrenia, ktoré máme na stole a sú k dispozícii, aby naozaj takýto rok sa neopakoval. On sa pravdepodobne podobne opakovať bude, ľudite. ale hm, chcem to povedať tak trošku motivačne, lebo ľudia častokrát sedia s so založenými rukami a čakajú na tých druhých, že to, že, za nich je, že to za nich vyriešia. No len štát potrebuje aj v tomto pomoc. Potrebuje pomoc expertov, ale potrebuje pomoc občanov. To znamená, že len on sám sa nepohne. Ano, tak treba, treba naozaj kooperovať tieto, tieto činnosti a um, neklas si pole na pod, pod nohy navzájom. Ďakujem ti, Jozef, že si tu bol, že si sa so mnou pobavil o počasí a klíme. Ďakujem Jozefovi Pechovi, klimatologovi Slovenského hydrometeorologického ústavu a teším sa opäť na budúce.